O spomienky vzdialené, opradené čipkami nostalgie, odrážajúce sa v zrkadlách našich pamätí, ktoré rozdrvil neúprosný čas. My z týchto čriepkov skladáme mozaiku našich osudov. Osudov omám, opapov, rodičov i nás, súčasníkov. No všetkých tých, ktorí žili, milovali i nenávideli v tomto našom malom, veľkom meste, ktoré je pre svet malé, no veľkým ostáva v krajine našich srdc. Šenenáci sa vracia do svojho mesta, v ktorom prežil celý svoj život. A keď ho žil uprostred ľudí v Bratislave, bude aj odpočívať uprostred ľudí, s ktorými sa stretával a ktorých obdarúval. Nie v každej rodine je dopriaté, aby sa narodilo zdravé dieťa. Šenenáci bol troška postihnutý, bol chudobný a patrí medzi tých najchudobnejších, marginalizovaných ľudí, ktorých je v našom meste veľmi veľa. On bol jeden z tých, ktorý vedel svoju chudobu až biedu zastrieť závojom noblesy. Šenenáci nosil cylinder, biele rukavičky a frak. Šenenáci, ktorý mal v duši toľko smútku a bolesti, vedel sa usmiať na ľudí, dievčatám na poschodí posielať sladké bosky a každého vedel osloviť, ako to býva v Bratislave zvykom, Jona pod čokolom, kisty hand, alebo ruky boskávam, a stal sa takým nositeľom radosti a nositeľom zmierenia, človekom, ktorého všetci mali radi a všetci ho brali vážne, nikto sa neopovážil smiať sa z jeho postihnutia. Naše mesto netvoria len ľudia bohatí, úspešní. Nie každému je dopriaté spievať v Národnom divadle alebo moderovať v televízii, postaviť most cez Dunaj alebo vybudovať diaľnicu pod Sitinu, ale každý môže pretaviť svoj ľudský údel na dar pre tých ostatných ľudí. 2. september 2007. Ondrejský cintorín. Panteón mnohých osobností Pressburgu, Požone, Bratislavy. Slovákov, Nemcov, Maďarov i Rakúšanov, všetko pre šporákov. Šenenáci by neveril v akejže vyberanej spoločnosti sa to ocitá. Starosprávkový deduško by z úctou zdvihol svoj cylinder a v údive by zabudol všetkým povedať nezabudnutelné Dankeschön, ďakujem vám. Exhumujme všetko to, čo sme v posledných 10 ročiach pochovali. Spolupatričnosť, vzájomnú úctu, rešpekt i toleranciu. Znovu a opäť objavujme hodnoty, ktoré preslávili naše mesto, a nedovoľme, aby sa nám opäť strácali v hmlách našich ľahostajností. Všetci zvlášť potýkajú, malý bielý balík v ruke stláča, všetci ho tu dobre poznajú. Posledný je v dnešnom zhone kráľom, pripomína zašlú krásu dní, neponáhľa neuteká s kľúdom, večer sa na korze objaví, je to náš Šenenáci.
Každý človek nesie posolstvo, ktoré môže odovzdať druhým ľuďom a týmto ich obdarovať. Šenenáci rozdával radosť, rozdával zmierenie, mal pre každého človeka pekné slovo, je symbolom a znakom toho, že aj najchudobnejší človek môže obdarúvať svojich blížnych. Pán Kurhajec, prečo treba v dnešnej dobe robiť podujatia tohto typu? To je taká ľahká aj ťažká odpoveď. Prečo? Lebo v každom z nás je trošku také vákum byť normálny človek. Byť normálny bez ohľadu na to, kto je, aký zámožný, koľko nul má na konte, či je úspešný alebo neúspešný. Každý má ten svoj život. Vlastne príkladom toho je aj Šenenáciho život. Šenenáci vlastne nič v živote mimoriadne neurobil, ale bol to jeden slušný, čistotný, úctivý človek, ktorý chcel jednoducho druhým urobiť radosť. A vidíte, 40 rokov po smrti, koľky ľudia prišli na jeho pohreb, koľky sú mu vďační za to a bol to jednoduchý človek. Možno by sme si aj my mohli tak trošku zobrať príklad a snažiť sa nebyť niekým iným, byť jednoducho tým, čím sme, byť slušný a tešiť sa z toho, že stretneme slušných ľudí. V ohni, ktorý vždy skôr spáľoval mysliteľov a ich myšlienky, tentoraz svojou očistnou žiarou dáva bronzu tvar. Akademická sochárka Ľudmila Cvengrošová a akademický sochár Ladislav Sabo zhmotnili spomienky mnohých nás do postavy človečika, symbolu dobroty a číreho srdca. V zručnosti majstra, potu jeho tváre i prachu odklíname podobu, ktorá sa rodí ako symbol našej bratislavskej legendy Šenenáciho, ktorý si závanou prachu užil pri prášení kobercov až. Vitajte medzi dobrými a žičlivými ľuďmi. Vitajte v srdci nášho mesta. Spoločnosť Ferdinanda Martinenga pre vás pripravila Deň modrej oblohy, čírej ako oči chlapíka, vďaka pamiatke, ktorého sme sa tu dnes všetci zišli.
Jedna krásna akcia sa môže podariť len vtedy, keď každý doniesie kúsok svojho srdca. A keďže vy ste doniesli strašne veľa toho srdca, tak sa pozrite okolo seba, že vlastne čo ste vy urobili. A za to vám všetci spoločne ďakujeme. Ten jeho úsmev šíril zlaté svetlo a všetky dámy zdravil kistý hond. Kistý hand. Ach, bratislavská jeseň, to je prístav, pri mori vína kotví v ňom stoviek. Až nenáci ako dobrý listár, do tých viech dodnes doručuje smiech. Pán doktor, vy ste boli jeden z posledných, ktorí ste dobre poznali Schöne Nácieho. Ako si na ňo spomínate? Ja si na ňo spomínam ako na jedného veľmi inteligentného, milého, príjemného, usmiatého, gestikulujúceho človeka, ktorý v tých gestách napodoboval svojho starého otca, ktorý bol cirkusový klaun. A keď jemu to bolo takto, tá rodina sa rozpadla, lebo matka odišla s jedným tovarišom do Viedne, otec sa zadlžil, rozpredal celý majetok a jemu nič nezostalo. On potom chodil starším paniam pomáhať, že nosil uhlie, drevo rúbal, no a z jednej domácnosti išiel do druhej. Ku mne ho doviedol lekár, ktorý si nevedel s ním rady, lebo mal hnačky. On jedol samé sladkosti, žiadne bielkoviny, žiadne mäso. Tak som zašiel za tými paničkami, ktoré mi povedal, aby ho pozvali aj na mäso. Ja mám 78 rokov a to som ešte bola študent, keď sme u Štýrcera na tej ulici do cukrárne. On tam každý deň chodil a tam vždycky mal svoj stôl, kde mal kávu nachystanú, aj tieto mešky. No tak ja som tam potom niekedy, aj mamička prišla niekedy, jak som zo školy a potom ešte aj z vysokej som tam chodil. Sme sa rozprávali aj nemecky, aj no to tak slovensko-maďarsky, ja maďarsky neviem. Takže za to som aj tu prišla, lebo som bola tak prekvapená. A ešte navyše on tu, ja vyšiel, tak ešte tu mám aj tento balíček. Majstre, popri tom, ako podpisujete, pozerám tu na vaše fotografie a z tých fotografií priam dýcha znalec ľudských duší, keď ste teda aj Schöne Nácieho fotografovali. Ako na vás pôsobil tento človek? Bolo milé ho stretnúť na ulici, ale aj mamička, keď išla, tak vždycky mu dala aj do vrecka 5 korún, 10 korún. Vedela, že neprepije, ale že kúpi nejaké zákusky alebo dá to ďalej. Ináč poviem vám toto story, čo som nafotografoval tu na tieto pár fotografií, tak si odo mňa vypýtal 20 korún, ktoré som samozrejme nemal ako študent, tak som mu zostal dlžný, tak teraz splácam ten dlh. Každý vlas vidíte dokonca, jak bol oholený. Tu pokiaľ to zachytí kamera, to obdivujem tú techniku, ktorá je možná. Je to z obyčajného kinofilmu, na Orvo, ešte východonemecké Orvo 27-dinové. To je vaša fotografia? Áno, ja som ho vtedy stretol na Hajdukovej ulici a tak sme prešli pomaly tam. Aj tá pod tým manderlom? Áno. A tu nás zostal stáť a potom prišla električka, tam je tá električka a tak nejakých 20-25 záberov mám.
Poznali ste predtým príbeh o bratislavskom rodákovi Schöne Nácim? No, trochu mi o ňom rozprávala moja mama. Tá poznala... Stará mama a moja mama, takže my ho poznáme z rozprávania ako bratislavčania a práve tá, že história je to a dotýka sa nás vlastne. Tešíme sa z toho, že sa to tu takto pripomína. A keby sme tak jednoducho mali povedať, čo je najväčším odkazom Schöne Nácieho pre súčasnosť? Tak to on určite nechcel nič odkazovať súčasnosti, ale práve, že my by sme si mali tieto veci ctiť, aj keď to bola taká komická postavička našej histórie alebo nášho mesta. Ale jednoducho je to súčasť história, vidíme, ako sa snažíme držať každej takejto nejakej tradície, vlastne čo nás viaže k histórii mesta, to je veľmi dôležité. A to mesto by malo alebo obyvatelia by sa mali držať tejto histórie, ale malo by sa to odrážať trošku na živote a na architektúre aj mesta. Čo môže Schöne Náci povedať dnešnej Bratislave? Odkaz, aby sme si vážili a mali vzťah k svojej minulosti, aby sme neboli malodušní, lebo i chudobný človek môže mať noblesu, malý národ môže mať svoju hrdosť. Takto by som to metaforizoval. Nič viac, nič menej. A ja som veľmi rád, že Peter Kurhajec to zorganizoval, aby pripomenul aj mladým ľuďom, že sú tu ľudia, ktorí boli ozdobou tej starej Bratislavy. Bol to kus takej staršej histórie toho ešte 19. a 20. storočia. A myslím, že to je odkaz pre mladých ľudí, že slušnosťou sa dá dostať ďaleko. Aký je to pocit stvárňovať takúto historickú postavu? Som poctený práve tomu, že to môžem teda znázorňovať a robiť a som veľmi rád. Čo vidíte na očiach prevažne starších ľudí, keď sa k ním priblížite a vlastne sprítomňujete Schöne Nácieho? Úplne sa im rozžieria oči a asi tá minulosť sa im hneď zjaví pred očami práve vďaka tomu, že som Schöne Náci momentálne. Iba krátka otázka. Vy ste tu dneska boli takou dušou týchto kremešov, to znamená, že ste to tu všetko rozdávali spolu kolegyňami. Aký bol záujem o zákusky? Bol obrovský a myslím, že by sa zjedlo mnoho viacej, ako bolo napečené. Iba kratučko, ako idú kšefty? Veľmi dobre. Koľko ste rozdali káv? Asi 200. Je to Julius Meinl, špeciálna káva. Prečo práve Julius Meinl? Tu vám kolegyňa povie prečo. Prečo práve Julius Meinl? Lebo Julius Meinl je typická káva pre Bratislavu. Je odkaz Schöne Nácieho pre súčasnosť veľkou historickou myšlienkou? Ja si myslím, že práve tieto historické myšlienky, spájanie histórie so súčasnosťou je to, čo dnešná Bratislava nie len pre návštevníkov, ale pre nás Bratislavčanov potrebuje. Veď predsa musíme poznať našu históriu. Iba tak budeme Bratislavčania. Ako vám chutí zákusok? No môžem vám povedať, že kremeš jem asi po 25 rokov prvýkrát, ale tu a s pánom Schöne Nácim mi chutí. Čo vás pritiahlo na toto podujatie?
No predsa som Bratislavačka. Však to je logické. Všetci Bratislavaci boli sme dokonca na cintoríne ráno a po obede sme došli sem. Každý pohreb má končiť oslavou. Mesto v Európe má nejakého takého maskota. Spomínam si na niekoľkých takých maskotov, ako napríklad v Bruseli je Mannequin Peace a sú ním zaplnené obchody v rôznych pozíciách. Ľudia to nakupujú a všetci turisti si spájajú to mesto práve s touto osobnosťou. Lebo môžeme povedať, že Schöne Náci bol osobnosť, už len preto, že naozaj rozdával taký príjemný pocit v tom meste. Bodaj by bolo viacej takých ľudí. Ako sa zrodila myšlienka zrealizovať toto podujatie? Táto myšlienka už sa rodila dlhšie, niekoľko rokov, ale sme si povedali, urobme to v znamení sedmičiek. Narodil sa 1897, zomrel 1967, teraz sme ho druhýkrát pochovali 2007 a mal 70 rokov, keď zomrel. 4 sedmičky. Tak možno, že to bude také jeho šťastné číslo. A čo je dôležité, že my to chceme integrovať do tejto priekopy, kde by sme chceli pravidelne každý rok robiť Deň Schöne Náciho. Dnes bola založená aj tradícia slušného Bratislavčana. Prečo práve Stano Dančiak? Pozrite, tých slušných Bratislavčanov je veľa, veľmi veľa. A my sme si povedali, my to symbolicky odovzdáme. Warum erhielt diese Auszeichnung gerade der Schauspieler Stano Dančiak? Es gibt viele anständige Pressburger. Wir sagten uns, dass wir sie symbolisch gerade ihm geben, wobei wir aber an alle übrigen denken. Für uns ist Stano Dančiak ein anständiger und aufopfernder Mensch, der überdies behindert ist. Er ist fast blind. Wenn man seine Vergangenheit oder seine Gegenwart betrachtet, findet man darin etwas zutiefst Menschliches. Es ist uns eine Ehre, dass wir gerade ihm den Preis überreicht haben. Die Tradition des anständigen Pressburgers wollen wir weiter pflegen. Die Welt hat sich uns geöffnet, wir öffnen uns der Welt. Amsterdam, Paris, London. Das hat seine Oxford Street, den Big Ben, Wimbledon, Wembley, die Themse, 100 Farben und 1000 Gerüche. Und auch den Regen, Nebel und nochmals Nebel und manchmal sogar einen waschblauen Himmel. Schön. Und jetzt kommt ihr Londoner uns besuchen. Dieses liebenswerte Männlein, das euch einlädt, hat einst wirklich gelebt, geträumt, gelächelt und war, wie ihr zu sagen pflegt, ein echter Gentleman. Sicher würde er euch zeigen, wo Bratislava sein Herz hat. Ein kleines Herz in einem kleinen Land, das auch das Herz von Europa ist. Im Ernst, kommt und ihr werdet sehen, wie in den gemütlichen Gassen unserer Altstadt das Leben pulsiert. Barock und Rokoko empfängt euch und auch das Lächeln unserer holden Weiblichkeit. Ihr könnt den Duft und den Geschmack unserer kleinkarpatischen Weine kosten.
Eine wohlwollende und herzliche Gastlichkeit erwartet euch. Der schöne Nazi, dieser kleine Mann, ist das ewige Maskottchen unserer Stadt, die diese Werte seit jeher in Ehren hält. Be